Áno, sme vo vedení, no ideme úplne na istotu, aby sme nič auto neurobili a zatiaľ to vychádza. Možno niekedy sa zdá, že človek ide dravo a je to horšie na sekundy a teraz ideme v kľude, spokojne a vychádza to zatiaľ na prvé miesto, takže zatiaľ spokojnosť. Ako keby čerpadlo prestalo ísť, alebo úplne motor nechcel ísť, neviem čo je s tým, musíme sa servisne na to pozrieť, ale neviem, nemal som výkon. Dobre, ale podstatné pre teba bolo to, aby si došiel do cieľa. Snáď, ešte zajtra musíme dojsť.
pretrvávajú stále, ale keď mám určitú polohu plynu, nejaký pol plyna, tri štvrte plyna, tak ide to. Takže hlavným cieľom je pre nás dojsť do cieľa, aby sme získali majstrovský titul. Náročná, aj celá sezóna vlastne bola veľmi ťažká, nakoľko sme mali dosť silných súperov tento rok, či Vlada Hudy alebo Krajčuš Čiech, ale podarilo sa nám. Dneska sme úplne takticky išli, nepozerali sme na časy pre divákov, sa to asi sa to divákov nepáčilo, ako sme išli, ale cieľ bol dôjsť do cieľa a to sa nám podarilo, takže sme obhájili titul, čo sme veľmi radi.